Venujem sa tomu, pre aké príčiny ľudia veria konšpiračným teóriám a zároveň aj tomu, aké dôsledky to má na celú spoločnosť. Fascinuje ma to, ako funguje myseľ a ako v našom myslení existuje veľmi veľa odchýlok a vedú k vzniku napríklad rôznych predsudkov. Konšpiračné teórie vysvetľujú zložité spoločenské a politické udalosti prostredníctvom tajnej spolupráce mocných skupín ľudí, ktorí konajú s cieľom niekomu poškodiť. Z dlhodobého hľadiska je samozrejme potrebné budovať vzdelávací systém, ale vzdelanie nie je jediný a ani by som nepovedal ten rozhodujúci faktor pri tom, či človek podľahne alebo nepodľahne konšpiračným teóriám. A pod zemou žije skupina ľudí, ktorá stade potajme riadí všetky politické udalosti, ktoré sa na Slovensku dejú. Tak toto je asi najbizarnejšia konšpiračná teória, s ktorou som sa stretol v slovenskom priestore. Moja teória je, že niekto doslova zobral slovo podsvetie ako označenie organizovaného zločinu. Psychológia rozoznáva 3 hlavné dôvody, prečo ľudia veria konšpiračným teóriám a sú to príčiny, ktoré sa týkajú nášho myslenia, našich emócií a spoločnosti, do ktorej patríme. Myslím si, že vedecké badanie má jednoznačne nejaké svoje limitácie, ale za mňa je to určite ten najspoľahlivejší systém, ktorým sa vieme dozvedať poznatky o svete okolo nás.